Dobrý deň, práve sledujete nové vydanie Diskusie na palete. Dnes s poslancom Národnej rady Slovenskej republiky Richardom Glikom. Dobrý deň. Patrite medzi najmladšie tváre Smeru, pričom po minuloročných parlamentných voľbách stranu posilnila vlna mladých ľudí, mladých tvári. Je to zrejme politika Smeru, keď sa premiér Robert Fico snaží dosiahnuť nejakú, by som povedal, generačnú, postupnú generačnú výmenu v strane. Je to tak? Zatiaľ by som asi nepoužíval pojem o generačnej výmene, pretože všetci politici Smeru, ktorí momentálne v strane pôsobia, tak jej majú ešte stále čo povedať a aj pre nás mladých je fajn to, že máme sa s kým poradiť, pokiaľ sa je potrebné radiť s niekým skúsenejším, a tak by to podľa mňa malo byť aj v živote nastavené. Aj to tak je aj v prírode nastavené, aj v rodine to tak máte nastavené, že ten starší skúsený jednoducho odovzdáva tie skúsenosti, ktorých v strane Smer majú naši skúsení harcovníci. Určite si aj dovolím tvrdiť, že majú ďaleko najviac. Ja som nemal na mysli okamžitú generačnú výmenu, ale také myslenie do budúcnosti, čo napríklad nerobil Vladimír Mečiar alebo ďalší politici v mnohých stranách, a tým pádom sa tie strany vlastne odchodom toho lídera rozsypali, zanikli, takže zrejme to nebude prípad Smeru. No verím, že nie. Som si teda istý, že nie, pretože dostávame ako mladí, si myslím, že dosť veľa príležitostí a snažíme sa pomôcť, ako vieme, snažíme sa byť prínosom, snažíme sa osloviť mladú generáciu, pretože cítime, že v spoločnosti je dopyt po suverenej, ľavicovej, proslovenskej alternatíve pre mladých ľudí voči progresívnej alebo liberálno-progresívnej entite, ktorá sa šíri predovšetkým z Bratislavy. A preto cítime, že to, čo robíme, má veľký zmysel, a môžem za seba skonštatovať, že, a mám potrebu to povedať, že si vážim príležitosť, ktorú dostávam v strane Smer, a budem sa snažiť samozrejme byť vždy prospešný pre stranu, a keď sme vo vláde, tak verím, že aj pre Slovenskú republiku. Ste právnik, prečo ste sa rozhodli vstúpiť do politiky a prečo práve do Smeru? Viete čo, ja som o politike v podstate sníval, alebo mal som taký tajný sen, možno od 14 rokov, ja som chcel ísť študovať v tom veku do Moskvy na diplomáciu, na vysokú školu. Len som nebol natoľko zodpovedný, aby som sa učil ruštinu, čiže nejak to išlo do stratená, tento sen. Tak som vyšiel na právnickú fakultu, pretože predpokladám a mám za to, že právnická fakulta je pre politickú činnosť veľmi dobrá, pretože máte taký všeobecný prehľad v podstate. A je veľmi veľa politikov s právnickým vzdelaním. Áno, a právo je všade. Všade, v každodennom živote sa človek stretáva s právom, a preto je, si myslím, že veľmi úzko prepojené aj s politikou. A neviem si predstaviť inú školu, ktorú by som bol schopný dokončiť, pretože čo sa týkalo matematiky, tak tam nikdy nešla ani fyzika, ani ma to nebavilo, ale to, čo ma bavilo, bola vždy náuka o spoločnosti, dejepis, a preto som išiel na právnickú fakultu. No a v roku 2020, keď na Slovensku začalo zúriť Matovičové šialenstvo a počas covidu dochádzalo k porušovaniu základných ľudských práv a slobod, keď šikanovali ľudí s rúškami, testovaním, zákazom navštevovať svojich blízkych, vrácať sa do krajiny a podmieňovať ju protiústavnou karanténou. A bolo mi veľmi, veľmi, veľmi sympatické to, akým spôsobom komunikovali tieto problémy práve predstaviteľa Smeru. Dá sa povedať, že to bol jediný relevantný, vážny politik na európskej úrovni, ktorý sa nebal povedať veci na plnú hubu. A tak som sa teda rozhodol, že okrem toho, že som v tom čase pracoval na Národnom inšpektoráte práce, kde som pochopil, ako dôležité je mať silný zákonník práce, pretože človek na Slovensku strávi pre priemere na čistý čas nejakých 13 rokov zo svojho života len na svojom pracovisku, čiže tam nejaké to ľavicové uvedomenie alebo nejaké ľavicové precítenie a došlo aj teda u mňa, nie je rozhodne pre mňa iná alternatíva na politickej scéne ako Smera. Preto som sa rozhodol vstúpiť do tejto strany a som veľmi rád teda, že mi bolo umožnené aj nejakým spôsobom sa posúvať a napredovať. Každý politik sa zviditeľní niečím, čo si ľudia veľmi dobre zapamätajú. V vašom prípade to bola tá povestná facka Igorovi Matovičovi. Boli ste už druhým
vtedy ešte vlastne nie je politikom, ale kandidátom na poslanca, ktorý uštedril facku tomuto človekovi, prvým bola Anna Belousová už dávno, dávno pred rokmi. Ono sa to dá je celkom dobre pochopiť, keďže ľudia v praxi Igora Matoviča zažili. Dnes by ste to urobili opäť? Ja poviem zase to isté, čo som už povedal niekoľkokrát, že pokiaľ by hoci kto napadol môjho kolegu, tak rozhodne by som sa ho zastal. Čo sa v tom prípade stalo to, že Igor Matovič kopol do Roberta Kaliňáka, jednoducho som zareagoval tak, ako som zareagoval. Chvala Bohu, sa nič nikomu nestalo vážne a verím, že sa nebude takáto situácia nikdy opakovať a verím tomu, že Igor Matovič je už minulosť slovenskej politickej scény. Hovorí sa, že politik zastupuje svojich občanov, takže v tomto zmysle ste naozaj dokonale zastúpili 100 tisíce voličov, si myslím, aby sme to trošku odľahčili. Áno, musím povedať, že som dostal od sympatizantov voličov takú prezivku, že zlatá ručička Maradonu. Takže mnoho ľuďom som urobil veľkú radosť tým, čo samozrejme v tom čase to bola impulzívna reakcia, takže ani ma nenapadlo, že to môže niekomu takto uľahodiť, že si to budú ľudia pamätať a ďakovať v podstate za to, že dáte niekomu po hube. No. Je to také zvláštne, ale to len svedčí o tom, čo za spúšť zanechal Igor Matovič po svojich rokoch, kedy mal, ako sa hovorí, kormidlo v rukách. Takže. Tak kormidlo v rukách má dneska strana Smer a ďalší koaliční partneri. Takže poďme rovno k politike, po tom úvode, ktorý bol trošku o vás a o vašom predstavení. Momentálne je najaktuálnejšou témou zastavenie ruskej ropy zo strany Ukrajiny pre Slovensko aj pre Maďarsko. Poradca premiéra Eduard Chmelár vyjadril také počudovanie nad krokmi alebo postojom Európskej únie alebo Európskej komisie, ktorá sa vlastne v tejto veci ako keby vôbec nezastala Slovenska a skôr vyjadrila také počudovanie, že Slovensko ešte stále je závislé od ruskej ropy, že si nezabezpečilo nejakú alternatívu. Ako sa na túto kauzu pozeráte? Je to pre mňa nepochopiteľné. Keď raz sme teda máme nejaké vzácne partnerstvo, ktoré nás združuje členské štáty Európskej únie, mali by sme asi držať nejakým spôsobom pokope. Tak mi to nejak vychádza, pretože všetky partnerstvá a vzťahy, ktoré ja uzatváram vo svojom bežnom živote, tak je postavené nad nejakom vzájomnom záujme, vzájomnom púte a vzájomnej potrebe sa zastať toho druhého, pokiaľ niekto ide škodiť môjmu partnerovi alebo partnerke samozrejme. Čiže v tomto prípade, keď to dáme na túto úroveň Európskej únie, je to nepochopiteľné, ale zároveň vidno množstvo aj politických podobností, keď napríklad aj strana socialistov, namiesto toho, že by bola rada, že má v podstate raritu, keďže na Slovensku je raritné, že ľavicový politik alebo ľavicová strana je tak úspešná, že štvrtýkrát skladá vládu, tak namiesto toho, aby pogratulovali strane Smer ako bývalému členovi frakcie európskych socialistov, tak ju vylúčili, pretože si vymysleli nejaký dôvod, že sme sa spojili s SNS. A dôvod je vždy ten istý. Dôvod je ten, že máte vlastný názor na vojnu na Ukrajine, na Green Deal, na migráciu, na progresívne zvrátenosti typu LGBTI, na elektromobilitu a na všetky tieto, môžem to nazvať, nejaké globalistické agendy. A ako náhle máte na tieto témy iný názor, tak sú schopní vás títo ľudia alebo tieto nejaké združenia alebo organizácie nenávidieť. A sú ochotní zo dňa na deň z priateľa vás považovať za nepriateľa len kvôli tomu, že máte suverený postoj k týmto veciam. Ja osobne som z toho smutný, pretože by som očakával od Európskej komisie výstražný prst pre Ukrajinu, keďže Ukrajina sa týmto krokom dopustila aj porušenia významných dohôd, ktoré sú uzatvorené medzi Ukrajinou a Európskou úniou o dodávkach energií. Samozrejme vidíte nič. A ešte nám Ursula von der Leyen bude ukazovať takto prstom, že opovažte sa tej Ukrajine recipročne vypnúť elektrinu. Že toto nech vás ani nenapadne. Že napokon my Ukrajine pomáhame už veľmi dlho. Ukrajina dostala od Slovenska obrovskú pomoc. Spomeniem a musím sa vrátiť ku bývalým vládam, ktoré rozdali celú armádu. Nám nezostalo nič v tých skladoch. Či sú to tanky, za ktoré sme dostali nemecké zhrdzavené staré tanky, či sú to BVPčka, či to je protivzdušná obrana S-300, či sú to Kuby, to je menšia protivzdušná obrana.
či sú to stíhačky MiG, ktoré boli dodané Ukrajine v rozpore s ústavou, keďže vláda v tom čase bola odvolaná, nemala na to kompetenciu takéto rozhodnutie urobiť. Urobili sme to, to sú miliardy eur, za ktoré sme nedostali nič, pretože sme bez protivzdušnej obrany a chvála Bohu nám aspoň prišli tie dve americké stíhačky, ktoré tuším pred dvoma týždňami prileteli na Slovensko. Nemali sme tu nič. Ja držím palce Robertovi Kaliňákovi, je to schopný človek, schopný manažer a verím, že sa im podarí spolu aj so svojimi štátnymi tajomníkmi a ďalšími zamestnancami trošku tú slovenskú armádu urobiť bojaschopnú, pretože za Naďa to išlo celé do kytek. Mm-hmm. No ale to není len o vojenskej pomoci, tu na dennej báze Slováci Ukrajincom pomáhali, či už ja začnem opäť od ľudí, keďže to ten štát tvoria na konci dňa ľudia a naši občania, to boli stovky, tisícky osudov, ktorí jednoducho Ukrajinci našli pomoc u tých Slovákov, vždy. My sme jednoducho pohostinný a dobrosrdečný národ. Ale keď to posujeme na tú politickú úroveň, čo sú zase teda peniaze našich občanov, to nie sú, že to politici sa rozhodli a politici sú veľkorysí, to sú peniaze našich občanov. Keď sa bavíme o príspevky na kadejaké vzdelávanie, keď sa bavíme o príspevkoch na bývanie, na zdravotnú starostlivosť, na to, že môžu Ukrajinci jazdiť diaľnicami zadarmo a Slováci kvôli tomu platia namiesto 50 eur, 60 eur za ročnú diaľničnú známku, to sú jednoducho prejavy absolútnej neúcty z mojej strany a ako politik sa voči tomu ohradzujem a som veľmi rád, že aj minister zahraničných vecí, aj premiér sa tejto téme venuje a verím tomu, že ak bude najhoršie, tak jednoducho sa budú musieť aj zo slovenskej strany použiť mechanizmy také, aby jednoducho tej Ukrajine vysvetlili, že tieto veci sa jednoducho robiť nevyplatia. Vy ste už naznačili, že Európska komisia nastavia aj spolu s Maďarskom kvôli tej suverenej politike do role akýchsi outsiderov. Ako vidíte ďalšiu koexistenciu Európskej únie a Slovenska v takejto situácii? No ja osobne si myslím, že takéto partnerstvo, ktoré je nastavené na vzájomnej nedôvere a na vzájomnom poučovaní, pokiaľ ide o Slovensko, Európska komisia nás vždy má tendenciu poučovať a pomaly sa vyhrážať trestom za to, že sa slovenská vláda suverene rozhoduje spravovať svoje vnútorné záležitosti, suverené vnútorné záležitosti. Ja osobne si myslím, že to takto fungovať nemôže. Zas na druhej strane treba rešpektovať, sme členmi Európskej únie, slovenskí občania v roku 2004 referendum takto rozhodli a pre túto chvíľu je potrebné to samozrejme rešpektovať a uvidíme, ako sa to bude vyvíjať, ale ja pevne verím, že Európska únia si sama uvedomí v rámci nejakej autoremetúry, že jednoducho seba zničujúce kroky, ktoré sa robia či už vo vzťahu k tomu Green Dealu, kedy Európska únia na svojom teritóriu je značne znevýhodnená oproti Rusku, oproti Amerike, Južnej Amerike, oproti Číne, oproti Indie vo výrobe, keď si svojimi kadejakými emisnými kvótami značným spôsobom zdražuje tú výrobu. To znamená, že to niekto musí platiť. No a platia to Európčania, ktorí sa na to všetko skladajú. Či už to sú energetické sankcie alebo rôzne ekonomické sankcie voči Rusku, ktoré Rusku neškodia, škodí to jedine Európskej únii. No a vidíme ekonomické hrubé zadlžovanie sa celej Európskej únie a ja osobne verím tomu, že sa dostanú vo všetkých členských štátoch, alebo teda vo väčšine členských štátov ku moci politici, ktorí budú mať zdravý rozum, tak ako je tomu na Slovensku alebo v Maďarsku. A ja osobne tento trend očakávam, keď sledujeme udalosti, ktoré sa dejú v západnej Európe, tak rozhodne si myslím, že dôjde k nejakým veľkým zmenám a verím, že to možno že pozitívnym spôsobom posunie aj Európsku úniu ako takú. No toto bolo naozaj si žiaduce, pretože hlavným problémom medzi Európskou úniou a niektorými členskými štátmi je tá nerovnoprávnosť, že vlastne niekto sa stavia ako keby na tie národné štáty a snaží sa diktovať a to je vlastne ten základ tých chorých vzťahov, ktoré sú podľa mňa. Keď hovoríte o tej energetickej politike, už som naznačil, že pani Lajenová nám odkázala, že ako je možné, že Slovensko si nebuduje alternatívne zdroje ropy, plynu. Len zabudla samozrejme povedať, že tieto alternatívne zdroje sú veľa drahšie. A prečo by malo Slovensko budovať akékoľvek iné alternatívne trasy, keď jednoducho aj výroba v Slovnafte je technologicky nastavená na túto ropu. Máme na to vybudovanú kvalitnú, rýchlu, lacnú infraštruktúru a dostávame kvalitnú surovinu za rozumnú cenu.
My nemáme na to dôvod v mene nejakých vymyslených hodnôt Európskej únie, pretože ešte raz to chcem zdôrazniť, že Ruská federácia a Slovenská republika nemajú medzi sebou žiaden konflikt, nehrozí nám žiaden vojnový konflikt, máme medzi sebou zatvorené riadne diplomatické vzťahy, preto tu nie je dôvod v mene nejakých hodnôt, ktoré s nami nemajú nič spoločné, trestať, a to není, že Slovenskú republiku, že premiéra, že ministra, slovenského občana. My nemáme na to jeden jediný dôvod a my to rozhodne robiť nebudeme, že tu budeme nosiť kadejaké skvapalnené plyny a ropu z nejakých tankerov cez Chorvátska a podobné nejaké nápady. Proste to je skrátka absolútne mimo misu a my budeme vždy racionálni a budeme robiť to, čo je pre Slovensko najlepšie. A rozhodne zatiaľ sa neukázala krajina, ktorá vie efektívnejšie a lacnejšie dodávať strategické kľúčové suroviny pre Slovenskú republiku, ako je Ruská federácia. Poďme k ďalšej udalosti na vnútropolitickej scéne. Napriek tomu, že ako sa hovorí horková sezóna, tak sa dejú niektoré veci. Policajná inšpekcia obvinila bývalých policajných vyšetrovateľov, tzv. Čurilovcov, bývalého šéfa NAKA a jedného z prokurátorov špeciálnych zo zneužívania právomoci verejného činiteľa. Čiže začala sa podľa vás konečne teda uskutočňovať spravodlivosť v tomto smere, lebo to je jedna z vecí, ktoré Smer veľmi dlhodobo kritizoval. Áno, je to v podstate, to sú veci, ktoré my rozprávame nepretržite, odkedy sa toto komando smrti dostalo k moci, kedy to oni aj politicky deklarovali, že ich jediný a základný politický program je zničiť a pozatvárať Smer za akúkoľvek cenu. Bez dôkazov, na hulváta, v rozpore s trestným poriadkom, v rozpore so zákonom o policajnom zbore, v rozpore s trestným zákonom, v rozpore s ústavou. Absolútne nahulváta. A takýmto spôsobom to aj robili. Ja osobne nepotrebujem ako politik tieto veci komentovať, na rozdiel od našich predchodcov, ktorí boli vo vláde. A ja tieto veci nechávam výslovne, ako vo všetkých trestných veciach, absolútne pre ruky policajtov a vyšetrovateľov, prokurátorov, a potom pre nezávislý súd. Čiže tieto veci ja ako politik nemám dôvod komentovať. No a však ako politicky to nejakým spôsobom bolo niekoľkokrát zastrešené nami, že čo tu dorábali títo ľudia. A ak na Slovensku platí právny štát a má platiť právny štát, tak jednoducho musia byť tieto veci riadne vyšetrené a podľa môjho názoru náležite potrestané. Čiže... Ale samozrejme, v súlade s platnými právnymi predpismi a v súlade s ústavou. Nie tak, ako to robili oni, že všetky spory pomaly, všetky trestné konania, už niektoré napríklad vo veci Roberta Kaliňaka alebo pána Haščaka, skončili ospravedlnením ministerstva spravodlivosti a v takéto ospravedlnenia ministerstva spravodlivosti predpokladám, že prídu, nakoľko sú zrejme rozhodnutia ústavného súdu, ktoré vo svojich nálezoch možno 30 razy konštatovali hrubé porušovania základných ľudských práv, pokiaľ ide o používanie trestného práva na politický boj s opozíciou, ale aj rozhodnutia Európskeho súdu pre ľudské práva, ktoré konštatujú to isté, ktoré konštatujú svoj vôľu pri výkone súdnych rozhodnutí. Čiže ja osobne si myslím, že tam má polícia čo robiť, majú, predpokladám, sú zahltení, pretože tam sú stovky a tisíce spisov a stovky a tisíce porušení, takže uvidíme, budeme to sledovať a samozrejme vždy budem rešpektovať aj prezumpciu neviny, aj rozhodnutie súdu. Čiže Smer nejako neurýchľuje a nezasahuje do týchto vecí, ako tvrdí mainstream a opozícia, pretože hovorili v súvislosti s týmto verdiktom alebo s týmto krokom, že vlastne ide o pomstu Smeru. Neviem, ako by to mohla byť pomsta Smeru, keďže politicky nám ani neprináleží ministerstvo vnútra, ktoré má na starosti vyšetrovanie. Generálna prokuratúra je takisto autonómny orgán, ktorý je mimo rezortu spravodlivosti. Čiže my na to nemáme ani, ak by sme aj chceli, nemáme na to politické páky. Takže to je rozhodne blbosť a je to len absolútny prejav toho, že všetci títo politici, ktorí tu dnes rozprávajú o tom, že to je pomsta Smeru, len dokazujú to, že ich agendou bolo pozatvárať Smer a na to používali týchto vyšetrovateľov a prokurátorov, ktorí sú dnes obvinení a preto ich potrebujú neustále politicky chrániť. Keď je dnes na svete toľko dôkazov, že to, čo Smer hovoril od roku 2020, je pravda,
že nič, o ničom inom to nevypovedá, len o tom, že to je jedna partia s jasným úmyslom, takže nemám ani asi viacej, čo k tomuto povedať. Advokát týchto spomenutých osôb, Peter Kubina, ktorý pochádza z politického prostredia bývalej pani prezidentky, vyhlásil v jednom z rozhovorov, že Čurilovci boli vzoroví policajti, ktorí nikdy neuhli, roky bojovali proti organizovanému zločinu, aj v prípade smerácky chaos len robili svoju robotu ako dovtedy. Ako to komentujete? Na vyhlásenia pána Kubinu nemienim komentovať. Je to človek, ktorý prehráva jednu vec za druhou na súde. Jeho tvrdenia končia vždy úplne inak konštatovaním ústavného súdu. To znamená, že to je človek, ktorý je mimo. Je mimo právnej reality, je mimo morálnej reality, keďže hovoriť o týchto ľuďoch, o ktorých sú dnes reálne dôkazy o tom, ako sa vytešovali z toho, že niekto zomrel, že sa niekto obesil, že sa niekto zastrelil a robili si stavky o lano pre svojich obvinených. To sú amorálne veci. Chceli podpaliť auto kolegyni, chceli ju nakopať do P, chceli jej dávať nejaké nelegálne odpočúvacie zariadenie, ktoré chceli vybrať na nejakých cigáňov, citujem, tak to oni hovorili. A to je stále iba zlomok toho, čo reálne robili, čo dnes verejnosť vie. No a ja verím tomu a teším sa na to, kedy sa verejnosť dozvie o všetkých svinstvách, ktoré títo ľudia páchali a potom to môžeme dať do kontextu ešte raz s vyjadreniami pána Kubinu a potom nám z toho vyjde iba, že je nejaký sadistický blázon tento človek, keď o týchto ľuďoch sa vyjadruje kladne. Treba povedať, že to, čo ste povedali, to nie sú len dohady, ale to sú zaznamenané veci, ktoré sú aj v trestných spisoch, takže naozaj je veľmi podivuhodné hovoriť o týchto ľuďoch, že sú to vzoroví policajti. Áno, to hovoria pre svojich čitateľov v denníku N a je to mimo akékoľvek reality. A ešte raz, budem sa tešiť, kedy verejnosť bude vedieť a bude informovaná o všetkých zvrhlostiach a svinstvách, čo narobila táto partička. A potom to dáme pánovi Kubinovi opäť do kontextu s tým, čo vyhlasuje on a môže sa dať tu buď ospravedlniť, alebo povie, že áno, prepáčte, ja som fakt sadistický blázon. Vy ste v súvislosti s Čurilovcami sami podali trestné oznámenie. O čo vlastne ide? Viete čo, neviem, či naražate na toho farára. To bolo tak, že presne som v jednom videu spracovával tú tému, nakoľko bola v priestore komunikácia Čurilovcov v ich WhatsAppovej skupine Apache, kde presne boli tieto stávky, potom niekto dal niekomu informáciu, že niekto sa obesil, tak myslím, že Čurila alebo Ďurka písal, že ako schutí si dá pivo na to a ako sa z toho teda teší. A okrem iných týchto vecí tam bolo aj to, keď do väzby brali Makoa, ktorého potom v tej väzbe samozrejme zmanipulovali a používali ho ako univerzálneho svedka na všetkých. To bol jeho modus operandi, zobrať niekoho do väzby, samozrejme. Však vlastne v tom spočívalo aj to obvinenie o zneužívaní právomoci verejného činiteľa, že používali týchto tzv. Kajúcnikov. Áno, modus operandi bol jasný. Niekoho zobrali do väzby, tam ho zlomili, dovydierali a vyhrážali sa mu buď exemplárnym trestom, samozrejme mučením, rôznymi veľmi, veľmi škaredými metodami, alebo poskytnutím nezákonných benefitov, či už dohodu o vine a treste, poťažmo štátne zákazky, ako tomu bolo v prípade pána Maka, ktorého firma Lama SK mala miliónové zákazky, pokiaľ ide o straženie rôznych objektov, tuším pošta, prevážal peniaze, tuším. Čiže odmena za jeho výpovede. Jednoznačne to môžeme takto považovať, keď človek, ktorý je väzobne stíhaný, poobviňovaný z najzávažnejších trestných činov, následne vám vypoveda v 70 prípadoch, a hovorí to, čo chcete počuť, preto aby ste mohli stíhať nevinných ľudí, len kvôli tomu, že ich potrebujete sa zbaviť, pretože neviete s nimi vyhrať politickú súťaž. A potom dostanete štátne zákazky, no ako človek, to ani inak nie je možné vysvetliť takúto animozitu, ktorá sa tu odohrávala. Ale problém bol ten, že predtým, než Lajo Mako bol vzatý do väzby a v trestnom práve máte taký inštitút, ktorým môžete nahradiť väzbu. To sa volá záruka zodpovednej osoby, alebo nejak takto to je v zákone, neviem presne, ale pointa je tá, že zodpovedná osoba, ktorá je vo všeobecnosti braná ako zodpovedná osoba, to môže byť farár, to môže byť nejaké občianske združenie, to môže byť
nejaké iné náboženské združenie, ktoré má dobré meno a má nejakú autoritu a ono sa písomne súdu zaručí za tú osobu, že nebude utekať pred trestným konaním, že ho nebude máriť, že nebude ovplyvňovať svedkov a že nebude pokračovať v prípadnej trestnej činnosti. Takýmto spôsobom viete nahradiť inštitút väzby. A v tomto prípade došiel nejaký farár a chcel dať záruku za Laja Maka, že teda on ho pozná a Laja Mako nebude robiť tieto veci, ktoré som vymenoval. A v tej skupine niektorý z tých policajtov Čurilovcov napísal, že došiel sa za Maka zaručiť nejaký farár. A odpoveďou bolo, že zabite farára v tej skupine. Silná káva toto. Už len to, že niekto chce zabiť človeka, farára, ale kvôli tomu, že sa chystá v podstate pre svojho niekoho veriaceho, predpokladám, že to nejak tak bolo, neviem, a že sa daň ho zaručiť, aby nemusel byť ten človek vo väzbe. Nech si o tom, ako ja myslím, čo chcem. Ale skrátka, ak niekto chce zabíjať farára, to je zvrátené. Ak to nemyslel vážne, aj to je zvrátené. No a tak toto video som zverejnil, kde som chcel akože poukázať na morál, kde asi morálne sa nachádzame, keď sa bavíme o tejto partičke týchto Čurilovcov. A možno o pár dní na to, čo som zverejnil to video na svojej facebookovej stránke, malo tu celkom slušný dosah, som dostal správu od občana, ktorý pochádzal z toho regiónu a napísal mi, že tento farár, o ktorom som hovoril, že skutočne zomrel a podľa názoru toho občana za záhadných okolností, že netrpel žiadnou nejakou chronickou chorobou, že nebol tak starý, aby teda umrel na starobu, že jednoducho umrel a nikto nejak nevedel prečo, tak ja som ani nikoho akože nechcel obviňovať, že určite ho zabili Čurilovci, ale teda je to minimálne zvláštne, keď vám niekto prekáža a hovoríte o ňom, že ho treba zabiť a skutočne ten človek umre. Takže ste podali trestné oznámenie. Tak som podal trestné oznámenie, nech sa na to orgány činné v trestnom konaní pozrú. Na konci dňa za prácou týchto Čurilovcov je mnoho záhadne mŕtvych ľudí. Tak som jednoducho to trestné oznámenie ako občan sa rozhodol podať a uvidíme, že či niečo orgány činné v trestnom konaní zistia, alebo to zastavia ako neopodstatnené. Čo samozrejme budem takisto rešpektovať, len som to v tom čase potreboval urobiť ako občan. Hoci parlamentné voľby dopadli jednoznačne vo váš prospech a nastala absolútna zmena politickej situácie, tieto kruhy politické, ktoré toto všetko podporovali sa, ale naozaj nevzdávajú, to vidíme podľa štýlu politiky, ktorý nezmenil ani atentát na premiéra. Vám osobne sa tiež už nejakí ľudia vyhrážali smrťou, takže ako vidíte túto situáciu v tomto smere? Áno, opozícia v podstate ráta s tým a uvedomuje si, že má veľkú podporu všetkých mimovládnych organizácií a všetkých liberálnych médií. Takže sú ochotní využiť všetky prostriedky na to, aby opäť sa im podarilo poraziť Smer, tak ako tomu bolo v roku 2018, kedy sa hrubo zneužila vražda novinára. Tak uvidíme, že čo ešte všetko budú schopní povymýšľať. A čo sa týka toho vyhraženia, tak áno, tá spoločnosť je polarizovaná a štvú, pretože opoziční predstavitelia klamú, zavádzajú a hrajú na také tie veľmi jednoduché emócie ľudí, keď vytrhnú z kontextu také tvrdenia, že jednoducho to v tých ľuďoch podnecuje nenávisť a akutnú potrebu zobrať ten osud do vlastných rúk, tak ako to bolo v prípade pána premiéra, kedy ten terorista Cintula skonštatoval, že motivom na to, aby sa rozhodol ísť strieľať a zabiť premiéra, bolo to, že sa mu nepačilo, že bol odvolaný Mazák. Pričom Mazák bol odvolaný dnes už potvrdené dvakrát ústavným súdom, že to bolo absolútne v poriadku jeho odvolanie. To, že Slovenská televízia, ktorá bola politický orgán Igora Matoviča a Progresívneho Slovenska, že bude dnes verejnoprávnou televíziou, to bol ďalší z dôvodov. A tretí dôvod bol to, že tuším, že málo podporujeme Ukrajinu. To je neuveriteľné. A v podstate tento človek, ktorý sa mne vyhrážal smrťou, tak mal tie isté argumenty. Asi pol roka mi vypisoval, potom zistil, že kde bývam, tak mi posielal, že vie, kde bývam a že uvidím a blablabla.
Tiež to bol istý Ukrajinec, mal minimálne nejaké ukrajinské korene, pretože gros tých jeho nenávistných príspevkov bolo to, že som akože nejaký ruský proste agent Putinov, blablabla. Čiže už viete, kto to bol a je vo väzbe? Alebo ako bol vo väzbe, a neviem ani, akom to je štádiu, tuším, že je stíhaný na slobode. No, bojíte sa o život tejto situácie? Nie, lebo nie je to, nie, nie je to asi jednoduché. Takto. UOUČE v tom čase, keď som oznámil túto trestnú činnosť, ešte dopoviem, on teda v deň atentátu, možno 20 minút po atentáte na šéfa mi napísal ďalšiu správu, kde mi poslal také gifko, takú mačku so samopalom, že som, že teda to isté čaká aj mňa, čo sa stalo premiérovi Robertovi Ficovi, takže musím povedať, že polícia to vzala vážne a veľmi rýchlo pachateľa našli. V tom čase UOUČE rozhodlo o tom, že mi bola pridelená ochrana, ktorá už nie je pridelená, trvalo to pár týždňov a som absolútne 100% dôverujem Úradu pre ochranu ústavných činiteľov, že teda momentálne mi žiadna hrozba nehrozí, pretože inak by zrejme mi tú ochranu pridelili, takže nebojím sa o seba, chodím normálne medzi ľudí, či už tu v Bratislave, alebo v Košiciach a nemám vôbec žiaden problém, že by som sa cítil nebezpečne na slovenských uliciach. V tomto prípade to bolo také, že ten dotyčný bol nejak posadnutý mojou osobou a vedel, kde bývam, tak z toho dôvodu mi bola tá ochrana pridelená, ale očividne pán už teraz zistil, že to bolo značne neslušné a že by sa nemalo takto správať, že keď s niekým nesúhlasí, že sa mu bude vyhrážať smrťou, pretože tak to nemá byť. Máme rešpektovať iný názor, aj keď sa nám nepáči. Ako som už naznačil, opozícia sa vôbec nepoučila z toho atentátu, naďalej pritvrdzuje a mám pocit, že ešte viac útočí aj na samotného premiéra a na vládnu koalíciu. Preznačuje to horúcu politickú jeseň aj vzhľadom na to, že sa majú udiať zmeny v Slovenskom televízii a rozhlase, má sa voliť nový generálny riaditeľ, budú tam nejaké zmeny. Takže ako sa pripravujete na toto obdobie? Ako vidíte vývoj na Slovensku v ďalšom období? Rozdelím tú odpoveď tak na dve časti. Začnem touto opozíciou, ktorá... Ja si pomôžem aj výrokom, aj statusom pána premiéra Fica, ktorý napísal, keď sa vrátil na úrad vlády, že prepáčte, že som prežil. Prepáčte, že som prežil. Oni ho chceli, toho Roberta Fica, najprv ho chceli mediálne zničiť. Na tom sa robí aj roky, rokuce. De facto, odkedy strana Smer vznikla. Od roku 99 médiá idú po Robertovi Ficovi a po všetkých ľuďoch, ktorí s ním spolupracujú. Potom, keď sa im ho od roku 2020 do roku 2023 nepodarilo pozatvárať, chýbal mu takýto maličký kročík a bol by skončil vo väzbe za nič, za vymyslenú vec. A tak teraz zrejme dúfali, že premiér ten atentát, ktorý urobil ich politický aktivista, neprežije. No a keď sa ukázalo, že Robert Fico to prežil a že sa vrátil rozhodne politicky silnejší, keď mal veľmi, veľmi dobrý, veľmi trefný prejav na Devíne, neviem, či ste ho sledovali, ale nechal tam značné a veľké a jasné posolstva, ktoré sa budú musieť na Slovensku urobiť, pretože to, čo sa deje, pokiaľ sa bavíme o tej progresívnej ideológii, ktorá sa nám tu pretlača, videli sme to aj na tej olympiáde. Toto je progresivizmus v pravej forme. A my musíme jednoducho tento progresivizmus zastaviť, pokiaľ chceme si Slovensko zachovať a mať budúcnosť pre našu Slovenskú republiku. Musíme opozícia to označila za vyhrážky. To nie je vyhrážka, to oni v osobe Roberta Fica vidia prekážku pred ich zvrátenou ideológiou, to je celé. A preto budú ešte agresívnejší, budú klamať, budú štvať, budú možno že opäť nejaké protesty pre absolútne nezmyselné veci, ktorými budú burcovať a klamať ľudí, že kto ten má ísť do basy, ten má ísť do basy. A to je taká tá prvá časť odpovede a druhá časť. Teším sa na to, že bude menovaný nový riaditeľ Slovenskej televízie, pretože ten bývalý jediné, čo urobil, tak poprvé sponzoroval a platil peniaze pre progresívne rôzne združenia. To znamená, že to bol biznis pre progresívcov. Alebo pre brata pani Kolíkovej,
ktorý urobil biznis možno že za 10 miliónov eur so Slovenskou televíziou, takže ja som rád, že tieto veci končia. Mňa osobne mrzí, že Slovenská televízia nemá jeden jediný šport. Neviete si pozrieť jeden národný šport, či hokej, futbal. Neviete to pozerať na Slovenskej televízii. Verím tomu, že tá úroveň vysielania Slovenskej televízie pôjde hore a budem držať palce novému generálnemu riaditeľovi. Nech to je ktokoľvek, že Slováci budú konečne objektívne, nestranne a politicky informovaní tak, ako sa patrí v 21. storočí. Vaše priezvisko znamená v preklade šťastie, tak dúfam, že vaše pôsobenie ďalšie v politike prinesie Slovensku a Slovákom šťastie. Ďakujem pekne za účasť v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne a držme si palce. A ja sa s vami teším na ďalšie vydanie diskusie na palete. Lúči sa s vami Pavel Kapusta. Dovidenia.